Pozdravujem, som fotograf Daniel. V tomto videu vám v krátkosti predstavím, ako prebieha fotenie svadby. Najčastejšie chodím zachytávať celý svadobný deň, to znamená od nejakej 10. od príprav do nejakej jednej, koniec redového a nejaký popolnočný tanec, prípadne fotka v popolnočných šatách. Ponuku samozrejme vieme individuálne prispôsobiť, čiže ak máte záujem o iný rozsah fotenia, vieme to prispôsobiť. Na fotkách mám najradšej prirodzené momenty, emócie, preto fungujem aj takým štýlom na svadbe, že snažím sa byť nenápadný, kde nemusím zasahovať, nezasahujem. Samozrejme sú nejaké momenty dňa ako zorganizovanie spoločnej fotky, párové fotenie, kde poradím nejaké kompozície, pozy, ale celé sa to snažím viesť v takom uvoľnenom kamarátskom duchu, čiže nemusíte mať stres z toho fotenia. Aj tak mi to 90% párov povie, že oni sa nevedia fotiť, čiže neboli by ste prví ani poslední, ale snažím sa z vás vyťahnuť to najlepšie cez tie prirodzené emócie a momentky. Fotky odovzdávam zhruba mesiac a pol po svadbe, záleží podľa vyťaženosti. Počet odovzdaných fotiek je variabilný, každá svadba je iná, dopredu ťažko vieme odhadnúť, čo sa tam bude diať. Takisto počet fotiek ovplyvňuje aj počet hostí, niekedy je väčšia svadba, niekedy menšia, čiže stále robím tak, aby bolo všetko podstatné zachytené. Fotografie odovzdávam na online úložisku a takisto USB darčekové, to máte také pekné na pamiatku. Fotenie portrétov vieme dať buď vo svadobný deň pred obradom, prípadne nejaký iný deň mimo toho svadobného dňa. Ponuke mám aj spoločný balík s kameramanom, čiže ak zvažujete video, tak vieme vám ponúknuť aj takýto spoločný balíček. Prípadne mám v ponuke aj fotobúdku. Prvým krokom, ak máte záujem, je teda rezervácia termínu. Pri rezervácii spisujeme aj zmluvu, platí sa rezervačný poplatok. Toto vieme vyriešiť online, prípadne úplne ideálne je sa stretnúť osobne, prejdeme si aj vaše predstavy, trošku sa spoznáme a poriešime tú rezerváciu. Potom pred svadbou sa stále stretávame buď nejaký týždeň, dva pred svadbou a prejdeme si všetky podrobnosti ohľadom svadobného dňa, čiže nejaký harmonogram, časy, odporúčim jednotlivé trvania, napríklad toho portrétneho fotenia alebo fotenie príprav, keďže mám skúsenosti, že čo asi ako dlho trvá, čiže s týmto vám rád poradím. Ak by ste mali akékoľvek otázky ohľadom fotenia mojich služieb, neváhajte ma kontaktovať a budem sa tešiť na vašu odpoveď.